Šílená GT3. Počkej. Super GT3. Prozradíš nám, čím se živíš? Díky. Robím to, čo chcem, čo ma baví, čo milujem. To nám sice moc neříkal, já jsem si všiml ty SPZky. To znamená, jakože jsi celebrita? Skoro. Pozri ešte aj vzadu. Takže děláš IT pro celebrity. Presne tak, áno, uhádol si. Na takový auto se čeká docela dlouho, ne? No, ja som čakal na kvótu 3 roky a potom som si to konečne mohol nakonfigurovať podľa seba, ako detský sen. Keď som bol malý, tak som dostal takéto hračkárske autíčko. Podľa toho som si to potom nakonfiguroval v podstate farebne a vnútri už podľa seba, jak som to chcel všetko, takže však sadni si. To jako fakt? No jasné, poď, makaj. Let's go! Já budu muset asi měnit trenky, přátelé. Budeš musieť asi. Už vidím, že tam niečo tam teče.